Čaute motorradiaci, pozdravujem vás z tohto krátkeho videa, v ktorom vám predstavím jednu novú českú značku motocyklového oblečenia. Je to firma Street Racer a firma Motozem, ktorá je známa ako v Čechách, tak aj na Slovensku, ma požiadala, aby som zároveň otestoval jednu bundu z ich kolekcie. Táto firma vlastne dizajnuje v Čechách produkty. Sú to džínsy, je to textilné oblečenie, kožené oblečenie, rukavice a dokonca prilby a ďalšie doplnky pre motorkárov a potom ich vlastne ponúka hlavne na českom a slovenskom trhu. Ja som teda dostal za požičanie na mesiac túto bundu, je to bunda Street Racer Spark. Je to taká pomerne jednoduchá základná textilná bunda. Jazdil som v nej hlavne počas mesiaca máj. Vyskúšal som ju na rôznych motorkách, za rôznych situácií, aj v nejakom tom krátkom daždiku. Tak sa na ňu môžeme bližšie pozrieť. Je to základná bunda z polyesteru 600D, to je teda ten hlavný materiál. Je vybavená samozrejme certifikovanými chráničmi, ako na ramenách, lakťoch, vzadu je penový chránič. Navyše sú tu takéto pre vyššiu bezpečnosť vonkajšie ďalšie doplnkové chrániče. Keď sme pri tej bezpečnosti, tak tam je dôležitá aj viditeľnosť, takže všetky tieto logá, ktoré tu vidíte, vlastne sú reflexné, takže v noci dobre viditeľná bunda. Čo sa týka výbavy, vlastne súčasťou bundy je tradične zateplená vložka, ktorú som hneď vybral ja von, samozrejme však je leto. V tejto vložke je navyše vrecko na mobil, čo je praktické, ale není moc praktické, že to vrecko chýba vlastne vnútri v tejto bunde. Ja som zvyknutý práve v bunde nosiť mobily, vieme, že tie mobily sú dnes dosť rozmerné, takže aj to vrecko musí byť na to prispôsobené. Čo sa týka odvetrania, je to také základné, tu vpredu, v prednej časti sú dva vetracie otvory a jeden pomerne veľký je tu vzadu štandardne. To odvetranie, môžem si teraz bundu už aj natiahnuť. To odvetranie je také základné. Navyše mne, keďže často chodím fotiť a nosím ruksak, tak sa mi stáva, že ako som mal popruhy ruksaku, tak mi vlastne prekryli tieto vetráky. Ja mám rád, keď sú odvetrané napríklad aj tu na nejaký ten zips. Keď sme pri zipsoch, dodávateľom zipsov je firma IKK, takže kvalitné zipsy sú vybavené takýmito šnúročkami, veľmi dobre sa ovládajú. Na stiahovanie rukávov sú potom suché zipsy a zasa zipsy IKK. V tomto smere nemám žiadne pripomienky. Bunda je veľmi ľahučká na nosenie, keď je bez tej teplej vložky. Je veľmi rýchla, jednoduchá, dobre sa prenáša. Je veľmi kompaktná napríklad aj na to, keď ju chcete poskladať pod sedadlo do skutra, takže to je ďalšia jej výhoda. Čo sa týka dažďa, nie je to nejaká vyslovene nepremokavá bunda, vlastne nemá v sebe žiadnu nejakú membránu alebo tak. V máji bolo kopu takých prehánok, poznáte to, prší 10 minút až pol hodiny, ale za to intenzívne. Takže v takejto prehánke tá bunda zvládne krátky čas na to, aby ste prešli niekam v tom daždi a schovali sa niekde na pumpe alebo pod strom. Nie je to vyslovene bunda do dažďa, takže budete na ňu potrebovať dažďovku. Čo sa týka teda samotných skúseností, je prekvapivé, že na mňa podľa ich tabuliek vlastne sadla bunda veľkosti S, čo som bol trošku prekvapený, pretože som nikdy S-ko teda nemal, ale musím povedať, že keď som sa doma teda pomeral a prišla mi z obchodu tá bunda, tak to S-ko naozaj sedelo. Čo sa mi páčilo, veľmi jednoduchá bunda na každý deň, ľahučká, ako vravím, a pohodlná na nosenie, samozrejme len do dobrého počasia. Vadilo mi, že tu chýba to vrecko. Inak, čo sa týka pohodlia a takého toho bežného použitia, som nemal k nej absolútne žiadne výhrady. Je to úplný základ, čo sa týka vreciek. Sú tu len dve bočné vrecka, tiež si teda do nich mobil nedáte, ale na kľúče a podobne sú vhodné. Bunda sa dá stiahnuť v tejto časti, takže dá sa prispôsobiť na pás a má inak v sebe aj ten krátky zips na spojenie s nohavicami. Toľko teda odo mňa z tohto krátkeho videa, kde som sa vám snažil predstaviť vlastne túto novú značku rôznych produktov. Možno u nás nie je až tak známa ako v Čechách, takže ak máte záujem, tak si pozrite stránku motozem.sk, kde nájdete produkty tejto firmy. Tuto bundu by som odporučil začínajúcim jazdcom alebo napríklad aj skutristom, prípadne na nejakého naháča, ako bundu do pekného počasia. Takisto tým, že je to pomerne malá a prenosná, môže byť aj ako dobrá bunda
ktorú môžete zobrať so sebou a požičať ju prípadnému spolujazdcovi na občasné jazdenie. Turisti pravdepodobne siahnú po nejakých lepších turistických, lepšie odvetraných bundách, prípadne aj s nejakou tou odolnosťou voči dažďu. No a jazdci na výkonnejších športových bajkoch pravdepodobne siahnú po koženej športovej bunde. Ja vás pozdravujem a vidíme sa pri ďalších videách na stránke Motorrad.sk a na našom YouTube kanáli. Majte sa pekne, pozdravujem vás Avia. Čauko!